to, že sa zorganizovali každoročné zbierky na boj proti rakovine. Organizuje to Liga proti rakovine, ktorá veľmi odborne využíva potom získané prostriedky na projekty, ktoré pomáhajú pri prevencii a konkrétne pomoci buď pre onkologických pacientov alebo pre rodičov tých pacientov. A takisto dávajú časť prostriedkov na výskum, ktorý je veľmi dôležitý, pretože bez toho, aby sa posunul veľmi dopredu výskum, budeme stále len bojovať s pribúdajúcim počtom chorých pacientov na rakovinu. Tešia ma výsledky aj posledných slovenských vedcov v boji s rakovinou. Vidno, že nie sme zanedbateľnou krajinou vo výskume a to, že sa vyzbiera až 24 miliónov po celom Slovensku, svedčí o tom, že ľudí táto zbierka, táto práca oslovuje, pretože si uvedomujú rozšírenosť a aj ťažké dôsledky tejto choroby, prispievajú a pomáhajú v týchto projektoch. Je to veľmi potešiteľné. To, že sa zapojili školy, stredné školy po celom Slovensku do tohto projektu a je až 15 tisíc dobrovoľníkov zo školských lavíc, svedčí o tom, že tá prevencia má úspech, pretože oslovilo to pedagógov, žiakov, dokonca majú jeden z predmetov vyučovacích, onkológiu, tak to znamená veľa, že ten projekt Ligy proti rakovine ozaj je úspešný a verím, že sa takto s jednotenou silou dosiahne zmena v prístupe k rakovine a k liečbe a k znižovaniu počtu rakovín. Privítať pri Dni narcisov. Je to významný deň. Bol by som veľmi rád, keby tento priebeh tohto krásneho podujatia prebehol veľmi dôstojne. Budem veľmi rád, aby ste potom po skončení príhovoru pani Kašparovičovej povedali pár slov aj o vašej nadácii. Som veľmi rada, že ste sa zapojili do tejto akcie, pretože keď som sa dozvedela, že až 15 tisíc dobrovoľníkov zo škôl sa zúčastňuje vyberania peňazí na taký veľmi významný účel, ako je boj s rakovinou, ma to potešilo a želám vám, aby ste aj tento rok vyzbierali aspoň takú peknú čiastku, jak v minulom roku, pretože tie peniaze sú veľmi potrebné na projekty, ktoré Liga proti rakovine realizuje. Sú to na podporu prevencie, konkrétne projekty, pomoci a výskum. Myslím si, že v tejto oblasti je stále málo peňazí a vaša práca je veľmi záslužná. Takže ďakujem vám, že pôjdete do ulic a budete zbierať peniaze. Želám vám pri tejto práci veľa úspechov. Vážená pani Kašparovičová, milí a vážení študentky a študenti, dovoľte, aby som vás srdečne privítal v mene pána prezidenta. Dnes som bol zhodou okolností v jednej inštitúcii, neprezradím akej, ale bol tam plakát, že každá choroba je zlá a ťažká. Ale najťažšia, najhoršia je rakovina. Preto treba uvítať túto aktivitu, ktorú robí Liga proti rakovine, ktorá sa prezentovala už svojimi výsledkami alebo výsledky svojej práce, ktorá sa prezentovala nielen aktivitou, ktorou pôsobí preventívne, aj slovne a medicínskymi návodmi, ako sa brániť proti rakovine, ale už majú aj nejaké výsledky materiálneho charakteru. Okrem rôznych prístrojov a nástrojov, medicínskych rôznych aparatúr, aj vystavili dom Lígy, áno? Poznáte ho? Asi áno. Asi áno, je jednak v Bratislave,
ten dom a aj v Košiciach. Takže to je ďalší krok, ktorý svedčí o tom, že peniaze, ktoré občania takto prispievajú tejto veľmi humánnej, ušlachtilej aktivite, a myslím si, že treba zopakovať. To je typický solidárny spôsob vzťahu, konkrétneho vzťahu človeka k človeku.